Serecký florbalový tím sa môže pochváliť početnou základňou. Záujem o tento finančne nenáročný šport stále stúpa, čoho dôkazom je zastúpenie všetkých vekových kategórií. Tvrdé tréningy začali prinášať prvé ovocie. Starší žiaci si vybojovali na turnaji v Topolčanoch prvú veľkú trofej, stali sa víťazmi slovenského pohára. Florbalový klub v Seredi naplno funguje od roku 2012 a obsadené sú všetky vekové kategórie, čiže od prípravky až po mužov. Základňu tvorí približne 80 členov. Tento rok sme nastúpili v súťažiach prípravky, starších žiakov v juniorskej extralige a mužskej regionálnej lige. A takisto sme sa pokúsili naštartovať aj projekt s dievčatami, s našimi juniorkami. Keď chalani začali chodiť hrávať, tak aj nejako ma to chytilo a začal som aj ja hrávať florbal. Tak florbal ma baví preto, pretože je to pre mňa magický šport. Mne sa tie doma pri počítačoch a poďte si s nami zahrať florbal. Záujem zo strany dievčat je zatiaľ menší, čo je podľa slov trénera veľká škoda. No ak by sa podarilo dať dokopy šikovný tím, klub by to určite obohatilo. A dúfame, že raz sa ich nazbiera toľko, aby sme odohrali aj nejakú prvú ženskú ligu. Trénuje sa trikrát, niektorí dokonca až 5-krát do týždňa v športovej hale na obchodnej akadémii. Trpezlivosť, bojovnosť a tvrdá drina sa napokon vyplatila. Muži zabodovali na regionálnej úrovni. Muži nastúpili v regionálnej súťaži, v podstate druhá liga mužov, čo je tretia najvyššia súťaž. Skončili v nej na prvom mieste, teda postúpili do baráže o celoštátnu prvú ligu, v ktorej neúspeli, ale teda môžem povedať, že pomaličky sa zlepšujú a aj to prvé miesto v regióne sa cení. Juniori si vyskúšali juniorskú extraligu, kde neúspeli, ale nazbierali cenné skúsenosti do ďalšej sezóny a podobne skončil aj dorast kvôli výpadku hráčov. Naopak darilo sa starším žiakom. Na trojdňovom turnaji v Topolčanoch si vybojovali v tvrdej konkurencii slovenský pohár. No a na ňom sme obsadili prvé miesto, čo je fantastické, hlavne z hľadiska toho, že chlapci boli schopní vyhrať 5 náročných zápasov po sebe o gól, čiže ukázali psychickú odolnosť a určite aj kvalitu. Pomohlo nám to, že sme sa nevzdávali. Prehrávali sme 2-0, ale stále sme hrali ako tým, pozbudzovali sme sa a mali sme šance, góly prišli. Bolo to ťažké, hrali sme s mnohými ťažkými súpermi. Takhle sa to podarilo, vyhrali sme a sme naozaj radi. Bol to vynikajúci pocit, lebo my máme väčšinou z týba strieborné medaile. Vždycky sme boli druhí, vždycky na ten kúsok do toho chýbal. Florbalisti sezónu definitívne uzavrú koncom augusta na ďalšom dôležitom turnaji. Na Slovak Florbal Cup to je už s prehľadom najväčší slovenský turnaj, najviac medializovaný. Pre televíziu Krea Stanislava Janegová.